Dobrý deň, vážení diváci, sme online, tu a teraz. A mojim dnešným hosťom je poslanec Slovenskej národnej rady a podpredseda Hnutia Republika, pán Milan Mazurek. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých našich divákov. Máme približne 30 dní do volieb. Tak ako z pozície vášho hnutia i vy osobne hodnotíte situáciu a klímu, predvolebnú klímu na Slovensku? Tak médiá častokrát hovoria o tom, že táto kampaň je najnudnejšia v histórii, ale oni to väčšinou zvyknú používať práve vtedy, keď sa nedarí ich protežovaným politickým stranám a práve toho sme svedkami. To znamená, opozičné politické strany, ktoré dlhodobo práve teraz pôsobili ako opozičné subjekty, naberajú na sile, stávajú sa potenciálnymi víťazmi týchto volieb. Hovorí sa čoraz jasnejšie o črtách budúcej koalície, ktorá môže na Slovensku vládnuť a bude presným opakom toho, čo tu vládlo doteraz. Z toho dôvodu to samozrejme hodnotia ako nejakú nudnú kampaň, ale pre mňa to rozhodne nudné nie je. My pracujeme, makáme, snažíme sa tých ľudí osloviť, máme toho priestoru a samozrejme finančných zdrojov poskromne, pomenej, ale robíme všetko preto, aby sme týchto ľudí oslovili. Je to ale zároveň veľmi špinavá kampaň z môjho pohľadu, keď vidím, čo sú médiá schopné, ako sa snažia vytiahnuť proti opozičným politikom prakticky akúkoľvek špinu. O to viac musím zdôrazniť správanie niektorých redaktorov, napríklad televízie Markíza, kedy sme sa práve včera pridali k opozičnému bojkotu predvolebných televíznych debat na Markíze. Hnutie Republika sa ich nebude zúčastňovať, dokiaľ sa televízia Markíza bude správať spôsobom, akým sa správa, pretože to mi dá za pravdu podľa môjho názoru každý uvažujúci človek, že to, čo predvádza moderátor Kovačič, je už ďaleko za hranou toho, čo by si mal slušný a objektívny moderátor dovoliť. Hovorili ste o tej špine, ktorá sa vyťahuje hlavne teda na opozičných politikov. Najnovšie ex-minister obrany Naď vyťahol na vášho poslanca pána Sulu, že kandidoval za Most Híd a Zelených a ja neviem čo všetko. Takže ako sa vy na toto pozeráte? No v prvom rade pán Naď by sme mal upratať pre vlastným právom, pretože jeden z tých, ktorého pokladali za zakladajúceho člena Smeru, dlhé roky tam pôsobil, urobil tam fantastickú kariéru, nabalil sa tam skvelým spôsobom, potom ten Smer zradil a dneska sa hrá na najväčšieho antismeráka. To znamená, to je posledný človek, ktorý by mal komukoľvek vyčítať pôsobenie v iných politických stranách. Čo sa týka pána Sulu, tak on nikdy v živote nebol členom ani Mostu Híd, ani nikdy nekandidoval za Most Híd. Naopak, dištancoval sa do toho samotný Most Híd taktiež. Kandidoval za stranu Zelených, ktorej bol členom, pretože sa práve v rámci strany Zelených, ktorá je ale na Slovensku úplne iná, ako tá napríklad nemecká verzia strany Zelených, čo sú naozaj že neomarxisti kovaní, so všetkým, čo k tomu patrí, táto strana bojovala za vec, ktorá bola pre Mira Sulu mimoriadne dôležitá. V Detve totiž hrozilo, že tam budú ťažiť zlato. Metódou, ktorá bude veľmi naozaj že deštruktívna pre prírodné prostredie v jeho okolí a on veľmi tvrdo bojoval. A práve preto sa angažoval v tejto strane, ktorá mala tento program na ochranu prírody a potom za túto stranu Zelených dokonca kandidoval aj v koalícii s ľudovou stranou Naše Slovensko. Všetci veľmi dobre vedeli, že Miro Sulu bol členom tejto strany a neskôr sa dokonca predseda strany Zelených vzdal vtedy v prospech Mariana Kotlebu v rámci kandidatúry na župana. Čiže to nie je žiadna tajnosť, je to normálne dlhodobo verejne prístupná informácia a snažiť sa z takýchto nezmyslov robiť pred voľbami nejakú tému, podľa môjho názoru ukazuje len na to, že nič skutočné, nič hodnotné, nejakú špinu, ktorú by mohli použiť vlastne proti republike, nemajú a pre mňa je to v podstate aj kompliment. Keď už hovoríme o tých rôznych útokoch na vašu stranu, tak vo všetkých možných diskusných reláciách teraz neustále počúvame tú opakovanú tému, že ako vnímate holokaust, ako vnímate SNP. Pán Uhrik to už viackrát v diskusných debatách teda vysvetľoval. Takže predsa len opakovanie je matka múdrosti. Teda ako teda tému holokaust a Slovenské národné povstanie vnímate vy? Ďakujem veľmi pekne za túto otázku, pretože je to dôležité, nie preto, že by sme sa k tomu nevyjadrili. Tisíckrát sme sa k tomu vyjadrili. Problémom toho je, že médiá cenzurujú tieto informácie a potom účelovo špinia predvolebnú politickú debatu, kde by ľudí zaujímalo, z čoho budú žiť, aké budú sociálne podmienky, ako sa budú stavať cesty, aká bude budúcnosť Slovenska, tak riešia sa témy, ktoré boli 80 rokov v minulosti. Samozrejme, že odsudzujeme holokaust ako každú jednu genocídu v minulosti. Pre nás nie je nejaké rozlišovanie, že táto obeť je hodnejšia a táto obeť je menej hodná. Proste každá zbytočná smrť a to bôž pri druhej svetovej vojne, ktorú považujeme za najhlúpejší a najnezmyselnejší konflikt v dejinách, ktorý totálne zničil Európu, tam nemôžeme hľadať nejaké pozitíva. Samozrejme, že to treba odsúdiť. A rovnako sme
vydali takú špeciálnu brožúrku, kde práve vysvetľujeme tieto témy a odporúčam všetkým ľuďom, ktorých to zaujíma alebo ktorí možno naleteli čiastočne tej mediálnej propagande, nájdu to na stránke Hnutia Republika a môžu si prečítať všetky naše postoje, rovnako ako postoj k SMP, ktorý samozrejme vnímame ako dôležitú udalosť našich dejín. Rozumiete? Tí ľudia, ktorí tam bojovali, ja verím tomu, že mnoho z nich malo naozaj čestné úmysly a bojovali za to, čo považovali za slobodu a mrzí nás, a to hovorím úplne na rovinu, politické zneužívanie tejto udalosti, čo vidíme aj teraz. Jednak v minulosti samozrejme bolševikmi, ale teraz to, čo predvádza Čaputová, Naď, Heger, že si uzurpujú právo na nejaké oslavy, že sa snažia vymedziť verejnosť z toho, čo by mohli nejakým spôsobom považovať za hodné oslavy, no to už je naozaj dehonestujúce. Vy ste vo vašom takom špecializovanom týme, máte rôzne, vy ste teda špecialista na vidiek a na proste tieto záležitosti, rozvoj vidieka a proste tieto veci mimo miest. To znamená, že aká je z vášho pohľadu teraz predvolebná situácia práve na slovenskom vidieku? Ďakujem pekne, ale určite by som sa nenazval ako špecialista. To by som naozaj kriudil naozaj kvalitným ľuďom, ako je Janka Šimová, dlhoročná starostka, alebo Mirosuja, ktorí reálne pôsobia v týchto našich odborných tímoch, kde ja som len radovým členom, ale pôsobím aj ako poslanec Prešovského samosprávneho kraja a všetci dobre vieme, že Prešovský kraj je najchudobnejší kraj zo všetkých samosprávnych krajov na Slovensku. A som tam práve preto, že táto téma regionálnych rozdielov je mi nesmierne blízka. Viete, keď pochádzate z jedného z najchudobnejších okresov na Slovensku, ako pochádzam ja, a vnímate tie obrovské priepastné rozdiely medzi životnou úrovňou, medzi možnosťami, ktoré majú aj mladí ľudia, a trápi vás to, že mladí ľudia musia za prácou utekať buď do Bratislavy, alebo pri najlepšom ešte do Trnavy, alebo rovno do zahraničia. Nemajú potenciál zakladať si rodiny vo svojich vlastných okresoch, vo svojich vlastných regiónoch. Vnímate obrovské a narastajúce problémy s kriminalitou v týchto regiónoch a s tým, že proste niektorí obyvatelia sa nechcú prispôsobiť, tak samozrejme angažujete sa, keďže, tak ako ja, nechcem z tohto miesta odísť. A práve preto je mi tá problematika veľmi blízka a som rád, že náš odborný tím pre regionálny rozvoj vytvoril naozaj kvalitný a hodnotný program, s ktorým môžeme ísť do volieb a môžeme niečo robiť s práve touto zaostalosťou regiónov. No, skúsme aspoň jeden taký, viem, že tých bodov tam máte viacej, tak skúste vypichnúť aspoň taký jeden, ktorý je podľa vás taký najdôležitejší. Podľa mňa najkľúčovejšie, a to sa týkalo aj mojej záverečnej práce na vysokej škole, je to, akým spôsobom štát pristupuje k prerozdeľovaniu finančných prostriedkov v rámci rôznych stimulov. To znamená regionálnej investičnej pomoci, ako aj investičnej pomoci pre zahraničné fabriky. Zoberme si príklad. Jaguar Land Rover postavil fabriku v Nitre, štát mu cez rôzne stimuly daroval skoro 700 miliónov eur. 700 miliónov eur je nepredstaviteľný peniaz. Keď si predstavím, koľko ľudí mohlo zamestnať takýmto spôsobom rôznych slovenských podnikatelia na Košickom, Prešovskom či Banskobystrickom kraji, tak až sa mi točí v hlave. A výsledok je aký? Jaguar postavil túto fabriku, dlhé roky neplatil dane štátu, pretože mal daňové prázdniny ako jednu z foriem stimulov a výsledok? Nepracujú tam Slováci, takmer žiadni, pracujú tam Srbi, Vietnamci, Bulhári, Rumúni a tak ďalej. Pracujú tam ľudia z tretích krajín, pretože tie mzdy sú nízke na to, aby človek vedel v tomto regióne dôstojne žiť. A toto je presne to, čo je kľúčové, čo je potrebné zmeniť. Aby štát nesmeroval investície do regiónov, kde už dnes nemá kto pracovať so Slovákov, ale naopak, aby tieto investície smeroval prioritne slovenským podnikateľom, slovenským podnikom a do najmenej rozvinutých okresov. Keď hovoríme o týchto podnikoch a rozvoji teda týchto regiónov, jednou z veľmi dôležitých vecí, ktoré to ovplyvňuje aj infraštruktúra, cesty. Keď si to mnohí ľudia krútia hlavou a v podstate, keď sa nad tým zamyslí každý, tak si to musí proste priznať, že máme 30, viac ako 30 rokov samostatné Slovensko a my nemáme diaľnicu z Bratislavy do Košíc. Prípada vám to normálne? Samozrejme, že mi to nepripadá normálne, rovnako mi nepripadajú normálne ani tie politické sľuby, ktoré sa aj teraz začínajú objavovať s tým, že my to teraz postavíme za 5, za 8, za 10 rokov. Ľudia sú už podľa môjho názoru z tejto témy tak znechutení, že už skrátka ani len nechcú počuť takéto sľuby, že postavíme diaľnicu z Bratislavy do Košíc. Ono to poukazuje na tú neschopnosť vládnych garnitúr a na to, že títo jednotliví politici buď uprednostnili osobné záujmy, ekonomické záujmy predovšetkým, alebo teda síce niečo naplánovali, ale potom prišla iná garnitúra, ktorá si povedala, nie, bude to takto, bude to lepšie, zmeníme zákon, robíme to iným spôsobom, postavíme ju inde a zase prišla o 4 roky ďalšia. Nebolo tu žiadne dlhodobé, cieľavedomé hospodárske plánovanie, plánovanie hospodárskeho rozvoja Slovenskej republiky, pretože všetky veľké veľmoci na tomto svete, alebo aj štáty, ktoré sa naozaj hospodársky pohli za posledných 20-30 rokov, častokrát sa spomína Chorvátsko ako fantastický príklad rozvoja cestnej diaľničnej siete, čo určite je fantastický príklad, mali dlhodobý plán, dlhodobú víziu. Prijala sa, odborníci ju schválili a každá vláda sa jej držala. To znamená, postupovala v súlade s týmto. Tu
Tu sa každé 4 roky niečo mení. A práve to je súčasť aj nášho odborného tímu pre dopravu, ktorý pripravuje v rámci týchto štruktúr práve takýto dlhodobý plán, kedy by naozaj na základe zákona sa museli všetky vlády držať nejakej stratégie výstavby týchto ciest, aby sa to nerobilo doslova, že halabala, ako sa povie, nerobili sa nejaké pokusy, omily, ale postupovalo sa koncepčne, systematicky a mohli sme niečo reálne vybudovať. Z jednou veľmi diskutovaných tém v poslednom roku je aj zonácia národných parkov. Ak by sa Hnutie Republika dostala teda do vlády, čo s touto témou, alebo ako budete túto tému vnímať a čo z ňou bude ďalej? No jednoducho to musíme zrušiť. Toto nie je zonácia, toto je krádež pozemkov ľudí, ktorí žijú v blízkosti národných parkov. Práve naša starostka obce Liptovské Revúce, ktorá pôsobí ako šéfka nášho odborného tímu pre regionálny rozvoj, je s touto témou naozaj zásadne konfrontovaná. Ak máte nejakú obec, ktorá je vo vysokohorskom prostredí, nie je plynofikovaná, to znamená, nemáme tam plynovod, ľudia si nemôžu kúriť plynom, musia kúriť drevom, keďže kúrenie elektrikou je nesmierne drahé práve v týchto dobách. A zrazu príde nejaký Budaj a z Bratislavy od stola nakreslí novú mapu Národného parku a povie, tu je bezzásahové územie. Na tomto mieste, kde po celé generácie vaši predkovia vykonávali lesnú hospodársku činnosť, znamená ťažili drevo, sadili stromčeky a tie lesy tam stále sú, pretože tí ľudia si ich očividne nechcú vyťažiť, logicky chcú mať to drevo aj ďalšiu sezónu. Takže hospodária v tom lese, ale zrazu im povedali, nie, toto je druhý, tretí stupeň ochrany, nebudete tu robiť nič. A ľudia zistili, že vlastne, čo teraz? Všetkých pozemky, to, čo budovali ich predkovia, zrazu nemá absolútne žiadnu hodnotu, ale ono to ide do väčšieho extrému. Oni dokonca na týchto druhých, tretích a neviem koľkých stupňoch ochrany zakazujú ľuďom pásť dobytok, zakazujú im tam pásť ovce, jednoducho likvidujú normálnu domácu produkciu potravín. Pritom my už dnes vieme aj z odborných štúdií, ľudia sa tomu venovali, že práve takéto pasenie dobytka výrazne podporuje biodiverzitu takýchto lúk a pasienkov. Naši predkovia to robia po celé generácie. To až dnes géniovia začali prinášať takéto absurdné riešenia. Čiže my s týmto musíme niečo robiť. My nemôžeme takto okrádať ľudí. Slovenská republika má tuším najväčší podiel národných parkov z percent celého územia na svete. Počet lesných plôch na Slovensku neustále rastie. Oproti posledným 30 rokom sa zásadne zvýšil. Ak sa dnes pozriete na Tatranské pláne, tak väčšina z nich pred 60 rokmi boli holé. Tam sa pásli ovce, dnes tam sú vysadené stromy. To vysadili tí preklinaní lesníci, proti ktorým tak tvrdo bojujú ľudia ako Budaj a podobní. A postavili sa za to, aby to tam mohlo reálne fungovať. Čiže tu netreba vymýšľať nejaké nové koleso, netreba sa tu hrať na to, že my ideme dnes všetko ochrániť aj za cenu toho, že zničíme ľudské životy. Treba sa vrátiť k zdravému sedliackému rozumu. Ďalšou z tém, na ktorej by sme sa teraz mohli trošku pristaviť, je teda zahraničná politika z pohľadu vášho hnutia. Vy, ako zrejme jediný, hovoríte o tom, že teda budete, ak by ste teda mali možnosť, budete iniciovať referendum za vystúpenie z EÚ a z NATO. To znamená, že skúste to teda nejako popísať podrobnejšie. Je to teda pre vás dôležitá táto iniciatíva? Pristavím sa teraz k tomu NATO, pretože to je prioritná a najaktuálnejšia téma. Z jednoduchého dôvodu. Je len otázkou času, kedy Ukrajina vstúpi do NATO. To všetci vieme. Hovoria o tom západné veľmoci, hovoria o tom šéfovia jednotlivých členských štátov, prinášajú sa úvahy, za čo, výmenou, za akým spôsobom bude teda Ukrajina prijata do NATO. Posledný návrh z kancelárie priamo Jensa Stoltenberga bol, že ak sa Ukrajina vzdá z časti svojho územia, ukončí sa vojna, za to ich výmenou príjmeme do NATO. Ak hrozí takáto situácia, že teda Ukrajina by sa stala členským štátom NATO, to znamená, že akýkoľvek maličký hraničný konflikt, ktorý by sa s Ruskou federáciou mohol rozhorieť čerstvo po tom, čo vojna skončila, môže prepuknúť v svetovú vojnu. A to už nie je konflikt ako teraz, že Slovenská republika tam bude posielať stíhačky, tanky a húfnice, s čím samozrejme nesúhlasíme, ale bude to konflikt, do ktorého Slovenská republika môže posielať rovno vojakov. Môže sa stať, že príde mobilizácia, budú tam posielať ľudí. A v takejto situácii, kedy hrozí, že Ukrajina môže byť v krátkom časovom horizonte členom NATO, je vyslovene nevyhnutné spýtať sa ľudí, keďže vedia, čo im v budúcnosti môže hroziť. Súhlasíte s tým, aby Slovenská republika bola členským štátom NATO, pretože keď sme do NATO vstupovali, nikto sa ich na názor nepýtal. To si treba pripomínať. Ale my rešpektujeme vôľu ľudí. My nie sme ako Peter Pellegrini alebo včera Andrej Danko, ktorý nepochopiteľne povedal, že vylúči Hnutie Republika zo spolupráce, ak bude presadzovať možnosť ľudí rozhodnúť sa v referende. Ak ľudia povedia áno, chceme byť v NATO, v poriadku. My to musíme rešpektovať, veď to je záväzná vôľa občanov. Ak povedia nie, musia to rešpektovať politici. A ja nechápem tomu, čo môže napríklad Petrovi Pellegrinimu vadiť na tom,
že ľudia v štáte rozhodnú. Tak kto má rozhodnúť? Oni sú snad natoľko osvietení, že majú právo rozhodovať za ľudí? No a čo sa týka, povedzme, európska téma, Európska únia, viete si predstaviť nejakú konsolidáciu tých pomerov alebo teda celkovo nejaké zlepšenie fungovania Európskej únie ako takej v rámci aj k týmto malým krajinám, ako sme my? Ono je v podstate zbytočné uvažovať nad tým, či si niečo vieme predstaviť. My si to musíme vedieť predstaviť a musíme pracovať na tom, aby sa ten vzťah Európskej únie k malým štátom, ako je Slovenská republika, zlepšil. Aby nám tu nevnúcovali zákaz spaľovacích motorov, aby nám tu nevnúcovali nezmyselné emisné normy, že budeme mať ešte aj emisnú spotrebu z pneumatik či z brzdových doštičiek, čo sú nevedecké nezmysly, proste ideologické bláboli. Musíme sa postaviť do vozu imigrantov a podobne a uvažovať v rámci intencií aktuálneho stavu. To znamená, keď vieme napríklad, že tu boli iniciatívy na zber podpisov za referendum na otázke vystúpenia z EÚ a ľudia nepodpisovali túto petíciu, sám som bol toho svedkom, snažili sme sa to, vyzbieralo sa možno nejakých 50-60 tisíc podpisov, ľudia nemali záujem o toto referendum, je treba rešpektovať vôľu ľudí, tak ako to hovorím stále. Ale to neznamená, že my máme byť v Európskej únii nejakým sluhom. Ak môžeme urobiť čokoľvek preto, aby sme zlepšili postavenie Slovenskej republiky v rámci Európskej únie, na Európskej rade, na Rade EÚ, ale aj v Európskom parlamente, je to naša povinnosť a je našou povinnosťou spolupracovať s každou jednou vlasteneckou politickou stranou v iných členských štátoch, ktorá má rovnaké ciele, ktorá chce rovnakým spôsobom dosiahnuť to, že tie národné štáty budú rešpektované, že im nikto nebude zasahovať do ich vnútorných záležitostí a že môžeme ako suverénne, hrdé a národné štáty hospodársky spolupracovať na spoločne výnosnej miere. To znamená, čo je výhodné pre všetkých, či už spoločnej priestor hospodárskej spolupráce, to znamená prevoz tovaru a služieb občanov a tak ďalej bez nejakých špeciálnych hraničných kontrol a colných poplatkov, ale na druhej strane je tu aj ochrana národných záujmov a nie nejaká politická agenda z Bruselu. A keď sa Európsku úniu samozrejme nepodarí reformovať, tak je samozrejme v našom záujme nenechať sa zničiť nejakými bruselskými fanatikmi a dať zase ľuďom možnosť rozhodnúť. A keď ľudia v referende povedia, chceme odísť, musíme to rešpektovať. Povedia, chceme ostať, musíme to rešpektovať. Ako sme už povedali na začiatku, tak do volieb zostáva približne 30 dní. Očakávate ešte nejaké veľké zemetrasenia? Hovorím to v súvislosti napríklad s tým, aká je situácia v silových zložkách na Slovensku. Takže z vášho pohľadu, myslíte si, že sú ohrozené samotné voľby? Ja sa priznám, že nemám informácie z prostredia týchto silových zložiek, keďže my do toho nie sme nejakým spôsobom zapojení. Nijak sa nás táto špína nedotýka, ale vnímame to obrovské ohrozenie demokracie na Slovensku. Nie z pozície toho, že opozičné politické strany môžu vyhrať vo voľbách, ale z toho, že ľudia ako Matovič, Lipšic, že ľudia ako Čaputová, ľudia ako Hamran proste vytvorili naozaj drastický systém zneužívania polície, predovšetkým Národnej kriminálnej agentúry a špeciálnej prokuratúry na to, aby prenasledovali politickú opozíciu. Skrátka, tam už došlo k toľkým porušeniam zákona, k toľkým porušeniam ústavných práv ľudí, ktorých dali do väzby v rozpore s ustanoveniami trestného poriadku. Tu došlo k toľkým zásahom do slobody slova, že my naozaj vidíme, že tu dochádza k zneužívaniu represívnych zložiek štátu proti politickým oponentom. Čiže áno, som ohrozený. Nemyslím si, že voľby nebudú. Ale to, či budú férové, je už dnes naozaj zásadne ohrozené, pretože my naozaj nevieme, koho si zajtra NAKA príde zobrať, zatkne ho, vykopne mu dvere, urobí mu domovú prehliadku a potom ho prepustí. Čo je toto za prístup? Veď keď niekoho chcú predvolať na výsluch ako podozrivého alebo ako svedka, stačí mu poslať papierik alebo za ním poslať policajtov, môžu ho v normálnom časovom priestore predviesť a ten môže prísť vypovedať. Na čo takéto divadla? Veď to je normálne neuveriteľné robiť z toho mediálnu show, potom hovoriť o tom, ako na tlačovkách Hamran, že polícia obvinila poslanca Národnej rady, ale nepoviem vám ktorého. Na čo takéto politické prehlásenia? Veď to priamo vidíme, že tu dochádza do zásahu, dochádza tu k zásahom do slobody politickej súťaže. Čiže áno, máme ohrozenie, alebo máme vnímame tú hrozbu potenciálneho zásahu do férovosti politického volebného procesu. Vy ste boli jednou zo strán, tak ako strana Smer, ktorá, a hovorili ste, že sa budete snažiť kontrolovať sčítavanie hlasov. Vzhľadom na novelu zákona to bude možné, tak strana Smer oficiálne povedala, že vo všetkých približne tých 6000 volebných miestnostiach bude mať svojich ľudí, ktorí na záver si budú tie hárky fotiť a že sa to bude manuálne sčítavať. Bude v tomto nejako konať aj teda vaše hnutie?
Jednoznačne, my sme teda presadili ten návrh zákona, o ktorom ste hovorili, o zverejňovaní volebných zápisníc, čo je obrovský krok, pretože donedávna boli zakázané dokonca aj fotiť z pozície člena okrskovej komisie tieto zápisnice. Dnes už ľudia budú mať tieto zápisnice zverejnené po volebnom procese a budú si môcť overiť, teda čo zverejnil štatistický úrad a čo reálne spočítali a podpísali tie okrskoví delegáti. A zároveň, tak ako iné opozičné strany aj Hnutie Republika obsadilo takmer všetky okrskové volebné komisie, nemôžeme hovoriť o 6000, ale nejakých 95% ich obsadených máme. Nedalo sa samozrejme obsadiť úplne všetky. Čiže budeme dohliadať na transparentnosť volebného procesu a taktiež máme spustený vlastný systém toho paralelného sčítavania. Že jednoducho ten okrskový delegát pošle tú informáciu o tom, ako dopadli tie voľby a tá podpísaná zápisnica tomu okresnému delegátovi v okresnej komisii. A keď príde tá urna vo finále na okresný úrad, kde sídli tá okresná volebná komisia, tak ten má právo prepočítať, ak tie výsledky nesedia s tým, čo poslal ten okrskový delegát. Čiže je to ten najlepší systém paralelného sčítavania a dnes je podľa môjho názoru šanca na zmanipulovanie týchto volebných výsledkov eliminovaná takmer na nulu. Najhoršie by bolo, keby sme teraz zaviedli nejaký elektronický systém spočítavania hlasov, pretože tam by bol obrovský priestor na nejakú falzifikáciu výsledkov. Poslednú kartu v rukách bude mať prezidentka po voľbách, myslím. To znamená, že ona bude musieť poveriť niekoho na vymenovanie vlády. Robert Fico opakovane hovorí, že sa bojí toho, že aj keby Smer vyhral, tak to nebude on a že budú sa tu hrať rôzne zákulisné hry, aby Odorová vláda, povedzme, zostala čo najdlhšie pri moci a prosto, aby sa to celé nejako naťahovalo. Myslíte si, že hrozí takéto riziko? Reálne je to možné, že prezidentka nepoverí zostavením vlády najsilnejšiu politickú stranu v rámci volebného víťazstva, ale že to dá nejaké inej, ale na druhej strane je potom otázne, ako tá iná strana získa väčšinu v Národnej rade. To znamená, to bude rozhodujúce. Ako ľudia zvolia, koho v parlamente zvolia väčšinovým hlasovaním, ten bude môcť rozhodovať o osude Slovenska, ale dá sa predpokladať, že tu budú tieto politické hry a tieto snahy o politickú machináciu v rámci tých povolebných procesov, len tých, povedzme, že figúrok na šachovnici je tak hrozne veľa a tých možností je tiež tak hrozne veľa. Zároveň nevidíme tým ľuďom do hlav, že dnes nevieme predpokladať, k čomu dôjde, akým spôsobom sa zachovajú. Ale s istotou viem povedať, že ak ľudia presvedčivo a s veľkou väčšinou zvolia súčasné opozičné politické strany, tak ten priestor na manipulácie pre prezidentku bude výrazne limitovaný. Všetko nasvedčuje tomu, že opozičné strany teda naozaj dostanú tých hlasov výrazne viac ako súčasné koaličné strany, bývalé koaličné strany. A veľa sa hovorí o rôznych spoluprácach, s tým áno, s tým nie. Aký je pohľad Hnutia Republika na túto tému? Tak úplne jednoznačne. My chceme budúcu vládnu koalíciu práve na kostre súčasnej opozície. Koniec koncov to ani inak byť nemôže. My sa môžeme pozerať na to, že každá jedna politická strana by chcela ideálneho koaličného partnera. Každý z nás by si prial stranu, ktorá možno nemá korupčnú minulosť, stranu, ktorá nemá nejaké problémy, stranu, ktorá má len hlasovania, ktoré sú v súlade s našim programom. Ale tak toto nebude. Tak toto nebude a dnes už prakticky vieme, ako asi voľby dopadnú s tým, že k nejakým veľkým zásadným zmenám ohľadne toho, kto bude a kto nebude v parlamente, už zrejme nedôjde. Jednoducho máme strany, ktoré kandidujú a vieme asi, aké šance na volebný úspech majú. Preto treba rátať s tým, že ktoré strany sú nám teoreticky programovo blízke, s ktorými si vieme predstaviť spoluprácu bez toho, aby sme sa doslova že pozabíjali, a ktoré strany jednoducho sú úplne mimo. Čiže nejaké tie liberálne strany alebo strany, ako je Matovičová, SROčka, pre nás nie sú skrátka priateľné ako potenciálny politický partner, pretože s nimi si doslova nemáme čo povedať, s nimi sa jednoducho nedá vládnuť a myslím, že to tam je vzájomné. Preto pozeráme na kostru súčasnej opozície a vnímame to, ako ste povedali, že máme potenciál postaviť túto vládnu koalíciu, preto ma mrzí, a to poviem úplne na rovinu, neberte to ako útok, mrzí ma, že ľudia ako Peter Pellegrini si hľadajú zámienky len preto, aby mohli vylučovať politické strany na opozičnom spektre, ale nikdy nevylúči povolebnú koalíciu s Progresívnym Slovenskom. A všetci dobre vieme, čo je program Progresívneho Slovenska, nebudem sa k tomu vraciať. Čiže je úplne zrejme, kam ho to ťahá. A ešte viac ma mrzí, ako to bolo tuším predvčerom alebo včera, keď Andrej Danko v televíznej diskusii na Markíze povedal, že on Hnutie Republika vylučuje, ak budeme chcieť, aby sa ľudia rozhodli, či máme alebo nemáme byť v NATO. Tak ako kto sa má rozhodnúť? Neviem, prečo to títo politici robia, mrzí ma to. A než nechápem, prečo by Andrej Danko namiesto vlasteneckého politického partnera, ako je Hnutie Republika, kde tých programových prienikov môže byť niekoľkonásobne viac, hľadal spoluprácu radšej v Hlase, ktorý sa profiluje ako jasne liberálna strana.
Nedáva mi to zmysel, nechápem to a mrzí ma to, pretože mnohým vlasteneckým voličom je určite príjemnejšia myšlienka na koalíciu Republiky a SNS ako myšlienka na koalíciu SNS a Hlasu. Na úplný záver, pán Mazurek, aký je váš odkaz pre občanov Slovenska v súvislosti s týmto predvolebným obdobím a samotnými voľbami? Tak, milí občania Slovenskej republiky, blížime sa k najťažšiemu obdobiu, ktoré nás v rámci Slovenska čaká. Rozhodne sa o tom, či tu bude ďalej pokračovať vláda chaosu, deštrukcie, vláda plytvania a nekonečného zadlžovania. Slovensko nastúpilo v roku 2020 s Matovičom s dlhom 45 miliard. Matovič, Heger a jeho vlády ho odovzdávajú s dlhom 71 miliard. Je to neuveriteľná kopa zbytočného zadlženia, ktoré ale občania na svojich životoch nevidia. Slovensko nikdy nebolo tak blízko k vojne, Slovensko nikdy nebolo tak ohrozené a nikdy nebolo tak chudobné s takým obrovským prepadom životnej úrovne. Podľa môjho názoru je najvyšší čas to zmeniť. Preto sú voľby dôležité, preto je dôležité, aby ste ich neignorovali a preto je dôležité, aby ste išli voliť strany, ktoré chcú a vedia, môžu tento stav zmeniť. Mojím dnešným hosťom bol podpredseda Hnutia Republika, pán Milan Mazurek. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu štúdiu. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie a veľmi si to cením. Boli sme online tu a teraz a ďakujeme, že nás sledujete. Dovidenia.